No, tak toto je zaujímavé kráľovstvo. Chcela by som do ňoho patriť. Veď chýry o ňom sa šíria nielen za múry budovy, ale dokonca aj za hranice kráľovstva. A viete čo? Pozvime medzi nás človeka, ktorý nám to možno aj potvrdí, pretože precestoval už hodný kus sveta. Na pódium pozývam nášho absolventa, športového redaktora a komentátora Slovenskej televízie, pána Marcela Merčiaka. Ďakujem pekne. Pekný deň. Pán Merčiak, potvrdíte túto pravdu? Marcel. Potvrdím tú pravdu, pretože gymnázium mi dalo tak veľa. A musím povedať, že mi otvorilo dvere do toho sveta, v ktorom som sa mohol pohybovať a v ktorom dúfam sa budem pohybovať celý život. Do sveta športu otvorilo dvere človeku, ktorý nevedel urobiť kotrmelec. Napriek tomu komentoval už na 3 olympiádach súťaže športových gymnastov, a ktorý nevedel poriadne kopnúť do lopty a napriek tomu je futbalovým komentátorom. Chcem tu povedať jednu vec. Pri tej vašej fotoprojekcii terajšieho vášho kádra, ktorý tu máte v tých kantorských radoch, sa objavili mnohé fotografie. Trošku som si aj poplakal, pretože viacerí tí vaši učitelia teraz prešli tým našim gymnáziom, a keď tam boli fotky z tých ich služkových slávností, tak zväčša vedľa nich stali ošerpovaní profesori. Tie naše pre mňa nezabudnutelné mená profesorov ako Rochlic, Matlovičová, Goliáš, Surgen. S niektorými sa ešte stále stretávate, pani profesorka Mačugová a množstvo ďalších, ktorí majú tie miesta v našich srdciach. A ja vždy som hovoril jednu vec, že musíte rešpektovať ľudí, ktorí v živote niečo dokázali. Tí vás musia inšpirovať a pre mňa sú mnohí dodnes inšpiráciou. Neviem, či je tu Ľudka Rovňáková, Tobiašová, tam je vzadu. Tak keď urobím nejaký slovenčinársky projekt, tak vždy si spomeniem na jeho otecka, ktorý nás učil slovenský jazyk, na profesora Andreja Rovňáka. Ak poznáte český film Marečku podejte mi pero, tak ten češtinár, pán profesor Hrbolek, hral tam pán herec František Kovařík, tak pán profesor Rovňák, ako keby mu z oka vypadol. To bola stará učiteľská škola, pre ktorú sme mali vždy veľký rešpekt. Tam mali sme triedneho profesora Jana Goliáša, ktorý nás učil matematiku. A keď niekoho vyvolal k tabuli, tak to bolo totálne vyžmýkanie človeka po psychickej stránke. Keď ste od tabule odchádzali, netušili ste, nejakú známku ste dostali. A chcem povedať, že keď sme hrali v finále Davis Cupu pred 6 rokmi v NTC a Dominik Hrbatý mal mečbal proti Ivovi Ľubičičovi v 5. sete, asi po 5 hodinách toho boja, tak celá tá hala stíchla. Napriek tomu to nebolo také ticho, ako keď páni profesori Jan Goliáš a Pavol Surgen listovali klasifikačnú a čakali sme, ktorá obeť pôjde k tabuli. Takže ďakujem pekne. Slúžila vám tak dobre aj počas gymnaziálnych liet? Celkom určite nie, nikdy som nemal čisté jednotky, pochválim sa, že som vždy končil s vyznamenaním nejakých 5-6 dvojok, tam bolo vždy na tom vysvedčení, ale pamäť slúži preto, možno v takých tých lepších intenciách, že ten futbal alebo šport ako taký ma strašne zaujímalo od malička. To, čo vás zaujíma, to vám v tom srdci a najmä v tej hlave zostane. Možno až tak, že ste z toho veľmi, veľmi prekvapení, ale mal som kolegu, môjho predchodcu v Slovenskej televízii Míra Michalecha, a ten mi povedal, že Marcelko, nebojte sa, príde 3. krížik, 4. krížik na ten chrbát a to, čo ste vedeli, potom sám budete prekvapení, že už teda vedieť nebudete. Takže nebolo to tak, skôr tá pamäť preto, čo človeka zaujíma. Prezraďte, ako sa pripravujete na komentovanie takých hviezdnych zápasov, finále, majstrovstiev sveta a podobne? Tak keď už sú také veľké zápasy, je to vždy o takých pocitoch, či tá atmosféra človeka zlomí do tej pozitívnej roviny, ako keď to bolo v súvislosti s historickým postupom nášho národného tímu na majstrovstvá sveta a potom pri samotnej účasti v Južnej Afrike, alebo mnohé iné športové veci ďalej, ale tá príprava je, nechcem to teraz veličovať, nejako samozrejme tváriť sa hrdinsky, že ako krv potíme a proste ako sa nám paria hlavy, nie celkom určite, ale opäť je to o tom veľkom záujme, o tom, že sa niečomu venujete celý čas, celý rok
a vlastne to, čo viete, to potom predávate divákom. Takže tá príprava v škole bola lepšia, alebo pomohol niekedy aj ťaháčik? No vždy porovnám to takto, že v tej mojej terajšej práci je rešpekt k divákovi, to je to najdôležitejšie. Proste pre diváka musíte byť ako zaujímavý sprievodca v múzeu, niečím to obohatiť. Zasa, keď som sa učil, tak bol rešpekt tým učiteľom. Vedeli sme, že na Martonovú plačí niečo iné ako na Matlovičovú, ktorá vás vyvolala z dejepisu a povedala, tá Hutorcov znáš? Potom bol profesor Rovňák, kde ste nemohli zaváhať, a keď sa vás pýtal na začiatku odpovede, tak, mladý kolega, čo máte prečítané z povinnej literatúry, aby ste veľmi sebavedomo povedali, že nič, pán profesor, tak to bola odstúpeňovšia známka celkom automaticky. Takže tak, proste vždy sa to tak dalo variovať. No a čo via telesná na gymku? Ako som už naznačil, milovali sme hodiny basketbalu a futbalu, no ale mali sme prvé 2 roky pána profesora Mačugu a tam bolo veľa hodín atletiky a nebojte sa, 36 hodín športovej gymnastiky, takže tam už tie obavy boli celkom iné. O to vďačnejší som pánovi profesorovi Petrovi Tomčákovi, tiež medzi nami. Takže ho pozdravujem. Áno, po operácii, už som sa to aj dozvedel, tak ten nám doprial v 3. a 4. ročníku len futbal a len basketbal. A dokonca sme mávali v 3. ročníku, pamätám sa, s Ačkármi 0 hodinu telesnej výchovy, to znamená, že na 7 sme prichádzali do školy. A v tom čase mali aj dievčatá v tej našej úvodzovkách obrovskej telocvični na GTŠ, to bola malička, to bolo vlastne volejbalové ihrisko zastrešené. Tak dievčatá tam hrali basketbal, však dievčatá budú mať prednosť a chlapci, poďme do posilňovne. Však ani len sa prezlečte, ani cvičiť nebudeme, len sa porozprávame. Tak toto fungovalo. No keď vás takto spovedám, tak zabrdnem trošku aj do témy, ktorá je blízka našim študentom a asi odjak živá a na veky bude aktuálna na stredných školách. Vy a študentská láska. Keď sme boli asi 2. mesiac prvákmi, to bolo ešte tesne pred revolúciou, tak nevedno prečo, ale náš triedny profesor Jan Goliáš si robil taký asi sociologický prieskum a rozdal nám papieriky a mali sme napísať najnenávidenejšieho spolužiaka, teda toho, s kým sa jednoducho nemusíte. Tak ja som tam napísal jedno meno a keď sa potom na tabulu robilo vyhodnotenie, tak jedna spolužiačka mala asi 27 bodov, ďalší spolužiak mal 2, Merčiak mal 1 a Tabišová, teraz Merčiaková, mala tiež 1. Čiže my sme si tak vzájomne proste vyznávali lásku a opakujem, spolužiačka je mojou manželkou zákonitou. Znávate si ju doteraz. Ako sme už povedali, chodíte po svete, stretávate sa s hviezdami. Prezrate nám nejaké hviezdne maniere hviezdnych futbalistov. Sú to obyčajní ľudia z mesa a kosti, možno tie naše hviezdy, Martin Škrtel a Marek Hamšík, špecificky tým, že majú potetované celé tela. Kto vie, čo budú svojim vnúčencom hovoriť, že aká bola vtedy móda na začiatku 21. storočia. Sú to všetko obyčajní ľudia, ale opakujem ešte raz, ich športové výkony, ich nadanie, ich talent, ktorý môžeme zdieľať my novinári alebo my komentátori prostredníctvom toho televízneho éteru, sú pre mňa predovšetkým inšpiráciou a zároveň odkazom pre všetkých vás, že v živote sa dá dokázať strašne veľa. Len treba chcieť a vedieť. Práve na to som sa chcela spýtať, čo by ste teda poradili, odporúčali našim študentom, aby sa stali takou známou osobnosťou, ako ste vy, a hlavne špičkou vo svojom odbore. Poviem jednu vec. Strašne som začal uznávať človeka menom Herb Brooks. To bol americký hokejový tréner, ktorý v roku 1980 priviedol univerzitný výber amerických hokejistov k olympijskému zlatu v Lake Placid. Hovorí sa, že vlastne koniec studenej vojny sa začal tam, keď mladí neznámi americkí hokejisti zdolali Veľký sovietský zväz 4-3 22. februára 1980. A keď ich vyprevádzal na ten zápas, povedali mi jednu jedinú vec. Všetci ste tu, pretože ste sa narodili preto, aby ste boli hokejisti, aby ste reprezentovali našu krajinu. Choďte tam, this is your time. Je to váš čas. Keď o 2 dní neskôr museli vyhrať nad Fínskom, aby mali zlato a pred poslednou tretinou prehrávali 1-2, povedali, keď dnes tento zápas nevyhráte, zoberete si to so sebou to your fucking graves. Takže, nezabúdajte, toto je váš čas veľkých rozhodnutí a pri tých rozhodnutiach nerobte chyby.
lebo tie chyby si zo sebou zoberete do hrobu. Všetko dobré.